Takže máme koniec 46. dňa. Počasie dneska bolo príšerné, by som to tak zhodnotil. Od rána bolo príšerne vlhko. Prvý také prehánku sme mali asi okolo 8. A potom, myslím, že o 11. sa pustila ešte skôr, o 10. taký typická New Yorkská prietrž mračien, ktorá trvala asi 3 hodiny a vlastne pršalo až do nejakej tretej. Takže vlastne aj predtým, ako začalo pršať, už bolo to úplne jedno, lebo aj tak sme boli, to bola taká vlhkosť, že sme boli úplne do nitky mokrí. Takže ten dáž vlastne len udržal to, čo udržala tá vlhkosť. Takže nám pršalo nejakých 4-5 hodín intenzívne, ako bol to veľmi silný liak. A potom, keď prestalo pršať, tak ako ostalo vlhko, vlhko bolo až do večera, vlastne ešte teraz je vonku veľmi vlhko. Takže bol naozaj veľmi tekutý deň, by som to tak nazval. Takže aj tak sme sa asi všetci cítili. Čo sa týka výsledkov, tak Sarvagata mal dneska predposledný deň. Včera mal taký ťažší deň, kde mu to vôbec nešlo. Naopak dneska bol na tom veľmi dobré. Vlastne na zajtra Mostava, zajtra končí, na zajtra Mostava, pokiaľ som dobre videl, na tabuli 17 mil, čo je ako úplne super, to dobehne, ja neviem, niekedy do obeda úplne v pohode, aj s tými 5000 kilometrami, kde ešte vlastne po 3100 milách ešte 13 kol Mostava na to, aby dobehol 5000 kilometrov. Čo sa týka mňa, tak, jak som povedal, ťažký deň, vlastne nešlo mi to. Niekto sa snažil akokoľvek, stále proste som bol pomalý, alebo proste necítil sa úplne nejako silne. Pravdepodobne to už takto ostane až do konca, ale stále som bol spokojný, že som nakoniec spravil 114 kôl. Dokonca som bol prekvapený, pretože väčšinou som strácam nič, takže dobre, poďme radšej ďalej. Nech to nejak nenaťahujem. Puškár mal dneska, myslím, že asi to veľmi dobrý deň. Akurát potom už teraz pred koncom, tesne nejakú hodinku pred koncom som ho videl kráčať, ale ináč v pohode. Atmavír na to, že ako bolo vlhko, vlastne ten dáž mu určite pomohol, ale spravil nakoniec 118 kôl, čo je úplne tiež fantastické. Lasu, ťažko zhodnotiť, išiel takisto ako posledné dni, takže môžu mať, ja neviem, 100, 115, alebo aj 90 kôl, ťažko povedať, ale myslím, že budem mať určite nejakých 110, 115 kôl. Stutišil, dneska išiel celkom dobre, až nakoniec, neviem, niekedy možno od 8 už väčšinou iba kráčal a snažil sa proste nejakým spôsobom dokončiť na to deň. A nakoniec myslím, že mohol byť veľmi spokojný s tým, aký výsledok urobil. Pradip mal dneska, sa mi zdá, taký trochu ťažší deň, tiež viacej kráčal a nešlo mu to tak. To väčšinou ani nikdy neviete, ako to nakoniec dopadne celé a ako sa bude cítiť. Dobre, ďalej, Arpan dneska už behal. Ja som skončil. Arpan, no, behal väčšinu dňa. Až večer, a nie, myslím, že behal skoro celý deň. Behal tak pomaly, ale aspoň sa drží ako tak. A myslím si, že je to spokojný s tým, ako mu to ide. Spokojnejšie určite, ako bol predtým, keď mal neustále samé zranenia. A Baladev, mal dneska, myslím, že celkom dobrý deň. Spravoval nejakých 87 kôl, čo ak sa nemýlim. Dokonca aj behal, čo už nerobil pár dní určite. Takže asi aj ten dáž trošku mu pomohol, neviem, niečo, aby premamil v tele. Nakoniec spravil celkom pekný výsledok, 87 km mil je ako, alebo kvôl je úplne super. A do Lahari, ako posledné dni, stále celý deň kráčal, nejde mu to a spravil
pokiaľ sa nemýlim, no nepovedal mi to, povedal mi nejaký 87 kôl alebo tak, takže toľko. Dobre. Ešte počasie na zajtra, myslím, že má byť trošku teplejšie ako dneska. Vlhkosť zase bude ako ráno okolo 80%, povede okolo 60%, takže to bude určite asi náročné. Nikdy neviete, čo naozaj z toho vypadí. Dobre, takže Básanie, to je 28. júna 2007. My heart has only one task. Love God at every moment. Moje srdce má jediný moment. Milovať Boha v každom momente. Dobre, takže už mám dosť na dneska. Uvidíme sa opäť zajtra. Zajtra bude vlastne posledný, mal by byť môj posledný celý deň a v piatok potom by som mal končiť. Dneska mi ešte ostávalo niečo malinko cez 100 mil, takže v podstate, pokiaľ som sa nemýlim aj s týmto videom, mal by som to dokončiť. No, dobre, už ideme ďalej spravo. Takže uvidíme sa zajtra.